Ahojte ľudia, som Studoboj TV a dneska vás zasa vítam v zasa mojom peknom štúdiu po dlhých Minecraft videách. Ale dneska sa budem baviť o téme, ktorá vás možno zaujíma. A to je, aké sú moje najobľúbenejšie veci, alebo teda zaujímavosti o mojom YouTube kanále. Takže, ak ste si niekedy pozerali opis kanála, tak tam bolo, že založenie kanála 2006. Poviem vám, nie je to tak. Môj kanál nevznikol v roku 2006, to bol rok po YouTube, neviem koľko. Ale založil som si ho v roku 2024, 29. december, tak vtedy vznikol. Takže nie 2006, alebo ten dátum, čo tam je. Dobre, ako ďalšie, aká je určite asi moja najobľúbenejšia pesnička, to by ste možno chceli vedieť. Niektorý raz sa ma to niekto aj pýtal, môj fanúšik. A moja najobľúbenejšia pesnička je od My Monster, sa mi zdá, Starset, ak sa nemýlim. Že tak sa volá. A potom, že či viem hrať Bed Wars, sa ma pýtali, že v nejakých videách, keď stále prehrávam, tak ja viem hrať Bed Wars, ako som niekoľko musel vyhrať. Ako ďalšie je určite, že či točím cez nejaký stojen alebo cez to svetlo, ktoré volám natáčacie svetla, teda točím cez to. A ako ďalšie sa ma niektorí pýtali, že či do tých songov nebudem dávať ako tú hudbu, ale keďže ja to neviem a som lenivý, dáme tomu, že budem strieľať videa, tak to nerobím. A teda, ešte jedna. Tak dáme 1000 odberateľov, čo je môj sen. Tak nie, že už vtedy skončí môj kanál, že you are dead. Ale nie, budem pokračovať ďalej a ďalší cieľ bude 10 000. Ale najskôr je ten 1000. Ale hlavne je teraz 100. A teda ja sa učím a čaute!